Milí, nielen turisti a turistky. V predchádzajúcom podcaste som okrem iného rozprával o tom, ako zbožňujem, keď sú Tatry pocukrované snehom. Je to skutočne nádhera. Aj keď takáto nádhera vie byť veru aj poriadne nebezpečná. Napríklad vtedy, keď sa na turistických chodníkoch objaví ľadová snehová prikryvka. V takom prípade Hrozí veľké riziko pošmyknutia. Preto ja, a rovnako aj horskí záchranári, odporúčame jednoznačne zimný výstroj. Zimný výstroj protišmikové návleky, turistické mačky, paličky a cepín. Aj keď ani zimný výstroj ťa neochráni pred jedným z najväčších tatranských strašiakov. Čo? Čo je najväčší tatranský strašiak? Ty nevieš? No predsa lavína. Aha. Fakt. Snehová lavína predstavuje v zimnom období najväčšie nebezpečenstvo pre návštevníkov hôr. Vždy totiž ide o život. No to je pravda. Aj keď čo? Veľa o snehových lavínach neviem. No to počujem. Ale niečo viem. Napríklad, že lavína je vlastne náhly pohyb snehu, alebo že k otrhnutiu a pádu lavíny dochádza vtedy, ak je napätie na určitom mieste väčšie ako pevnosť snehovej pokrývky. Mhm. Mm OK. A čo by si povedal na také malé prekvapenie? Pre mňa? Aké? náučný chodník s názvom Lesom medzi plesom a plesom, v rámci ktorého sa dozvieš kopec parádnych vecí. A samozrejme aj dôležité informácie o lavínach. Aha, no tak super! A tak dnes kráčame od železničnej stanice Štrbského plesa do centra tejto slávnej tatranskej osady. Mimochodom, zimný výstroj v batohu síce nemám, keď je jar, ale termoprádlo na sebe pre každý prípad, hej. No super. Eh. Každopádne pokračujeme smerom ku kokanským mostíkom, konkrétne k odbočke pri Heliose, odkiaľ začíname šliapať po červenej turistickej značke. Naša fantastická náučná prechádzka sa práve začína. Ako som sa dočítal, tento náučný chodník spája Štrbské pleso osadu s popradským plesom. Je dlhý necelé 4 km, čiže je ako stvorený pre všetkých malých turistov či turistky. A samozrejme aj pre knihomolov ako ty, že? Presne tak. A ešte čo si? Tešiť sa môžete aj na 14 parádnych informačných tabúľ, vďaka ktorým zažijete skutočne neobyčajnú hodinu a pol nielen prírodopisu. No som zvedavý. Aha, prvá z nich. S názvom Les sa prihovára. A prihovára sa nám tak, že sa dozvedáme o tom, aké druhý drevín v ňom rastú. A on je dlho ďalšia, ktorá na nás priam kričí, že les nie sú len stromy. Les je totiž oveľa viac. Okrem iného aj bezodpadový systém, čo znamená, že za žiadnych okolností by sme ho nemali znečisťovať. Áno, áno, to je pravda. A taktiež by sme v lese nemali kričať, či? Pomaly stúpame. Nič náročné, až prichádzame na známe miesto zvané Trigan. Dočítal som sa, že toto miesto je balvanovitá moréna, ktorú pred mnohými rokmi vytvoril ľadovec. Ozaj, vedela si, že ešte pred 10 000 rokmi vládli Tatrám ľadovce? Napríklad ľadovec v tejto doline, v Mlinickej doline, bol hrubý až 150 metrov a dlhý neuveriteľných 8 kilometrov. To nemyslíš vážne? Myslím. A v susednej Mengusovskej doline bol vraj dokonca ešte väčší. Neuveriteľné. Inak, ak by si si chcela predstaviť takú morénu, že čo to vlastne je? Tak vo všeobecnosti je to taká zmes netriedeného piesku, štrku, balvanov a úlomkov rôznych hornín, ktoré nahromadil ľadovec pri ústiach dolín. Zaujímavé. Ďakujem pekne, pán encyklopéd. Tak a tu sa chodník končí. Teda vlastne rozdeľuje. A čo teraz? Tento letný chodník je označený červenou turistickou značkou. A v čase snehovej pokrývky môže byť nebezpečný pre výskyt lavín. V danom období vraj býva preto uzavretý. Aha, vrátime sa? Čo? Prečo? No, je to nebezpečné. No, to je, hej. Ale keď je zima a sneh, a momentálne je jar. A po snehu ani stopy. Počúval si ma vôbec? A keby aj bolo nasnežené, stále je tu druhá, naozaj bezpečná možnosť. Zimný chodník, označený zelenou turistickou značkou. Každopádne, my budeme dnes pokračovať po červenom. Ok, jasné. Asi som bol zamyslený. Asi. A ešte čosi dôležité. V rámci toho zimného sa nenachádzajú žiadne informačné tabule. Za to my ich počas kráčania letným chodníkom stretávame kopec. Informujú nás napríklad o Límbe, v borovici, ktorá v Tatra hrastie a ktorej korene vraj nevyvráti ani snehová lavína. Hm, zaujímavé. A aj trasa sa zrazu kľukačí, a zrazu nás prekvapí aj výhľad do zlomiskovej doliny. Pôsobivé. To čo je za slovo? Ako z knihy? No, pre mňa normálne. Každopádne, chodník je viac kamenistý a niekde vedie vysoko nad dolinou, aj keď nie je to nič hrôzo strašné. Ale na malých turistov či turistky treba dávať pre istotu pozor. Vieš, že tu, v týchto miestach, spadla voľa kedy lavína? Pred približne 50 rokmi. Hej, práve som sa dočítal, že na svahu sa vraj vtedy lyžovali študenti. Boli na lyžiarskom zájazde, keď ich zasypala. Jej pád žiaľ prežil len jeden z nich mal obrovské šťastie. Pod snehom totiž strávil až 5 hodín, no napokon ho našiel lavínový pes Udo. A ešte čosi. Podľa najnovších štatistických výskumov má vraj lavínou zasypaná osoba po 30 minútach 40-percentnú šancu na prežitie, po 45 minútach 26 a po 90 minútach už len 15-percentnú nádej. Hm. Preto je obrovsky dôležité dávať si pred lavínou pozor. Samozrejme vopred. Dôkladne sa pred akýmkoľvek pobytom v horách, aj pešou turistikou, v zimnom období oboznámiť s aktuálnou lavínovou situáciou či hlavnými lavínovými problémami, ako aj najnebezpečnejšími svahmi. A taktiež je potrebné mať lavínovú výbavu. A určite pomôže dodržiavať aj bezpečné rozstupy medzi turistami. Ako sme sa totiž dočítali, v 95 môžu za otrhnutie lavíny samotní turisti. Hm. Už len pár krokov po drevenom mostíku, ponad Hlinský potok a sme tam pri popradskom plese, ležiacom pod skalnatým štítom ostrva. Kúsok od neho je aj hotel s rovnomenným názvom. Z terasy je parádny výhľad na jeho hladinu. A možno nás čaká aj niečo skvelé pod zub. A ozaj ešte čosi. Na rohu horského hotela, pár krokov od čarovnej majlátovej chaty, postavenej presne podľa dobových fotografií a dokumentov, sa dokonca nachádza aj lezecká stienka. Perfektné! A komu by to bolo málo, prechádzkou okolo plesa sa po žltej značke dostane na symbolický cintorín. Avšak len počas letnej sezóny. S nádhernými farebnými, ručne vyrezávanými krížmi je to dýchberúce. Pietné miesto mnohých turistov a horolescov, ktorí zahynuli v našich alebo zahraničných veľhorách. Mrtvým na pamiatku, živým na výstrahu. Tak znie jeho moto. A preto dávajme si prosím v Tatrách na seba pozor. Nie len počas zimného obdobia či lavínovej výstrahy, ale za akéhokoľvek počasia. A nie len na seba, ale aj na ostatných turistov a turistky. Líšku Elišku či celé Tatry. A radujme sa z toho, že môžeme kráčať po turistických chodníkoch. Ja osobne sa veľmi radujem z dnešného tatranského výletu. Naozaj bol poučný a parádny zároveň. A už teraz sa teším na ďalšie. Aj vy? Dopočujte na budúce, milí turisti a turistky. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek. Od mikrofónu vás po tatranských chodníkoch sprevádzajú Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych tatier.